Dnes ráno, šéfe USA. Gordon pricestuje do údiarne. Som absolútne zhrozený. V ktorej okamžite začne dymiť. Čo sa tu do pekla deje? Chorý majiteľ je príliš slabý, aby dozeral na personál. Nie je tu žiaden šéf. A jeho dcéra odmieta prevziať zodpovednosť. Nechodím sem predsa každý deň, aby som nič nerobila. Ale áno. Bez jej vedenia. Čo je to za zvuk? Mikrovlnka. Si v kuchyni robia šokujúce skratky. Máte dnes niečo, čo nebolo v mikrovlnke? Nie, pane. A tieto zlé zvyky. Prihrievame včerajšie krídelka a tieto sú bezchybné. Vrhajú reštauráciu do večného zmetku. Je to ozaj zlé. Bude návšteva Ramseyho pre túto urážlivú majiteľku buníčkom. Aha, aké je to suché. Myslím, že je to fajn. Alebo bude taká tvrdohlavá. Jednoznačne sa mýli. Že postaví svoju reštauráciu na dobro mimo hry. Smerujete ku katastrofe. Čo je to? Odporné. Hnus, skončil si. Skončil som? Ja nič nepopieram. Ale áno, zatvor to tu. Vypadni! Toto je úžasné. Už nevládzem. Neviem, ako ti poďakovať. Áno, šéfe USA. College Park, Georgia. 20 minút od centra Atlanty. Toto predmestie je domovom najrušnejšieho letiska sveta a len cez ulicu od tarmaku je malá barbecue reštaurácia Umishon, otvorená v roku 2002 rodinou Wilsonovcov. Bol som predajcom, ale vždy som chcel vlastniť reštauráciu. Konkrétne barbecue reštauráciu. Naša dcéra sa volá Natalie Mishon. A rozhodli sme sa, že to bude skvelé meno pre podnik, pretože našim snom bolo dať ju raz Natalie. Dobrou chuť. Reštaurácii sa darilo. Je to ozaj skvelé. Bolo to otcovo dieťa. S pánom Alom na čele šlo všetko naozaj hladko. Je tu to avokádo. Darilo sa nám dosť dlhý čas, ale na nešťastie Al ochorel a musel ísť na operáciu. Otcovi zlyhali pľúca. Doktor mu povedal, aby ostal doma a oddychoval. Trochu ma to začalo bolieť, musím si ísť ľahnuť. Veľa vecí v kuchyni šlo dolu vodou, odkedy Al vypadol. Prepáčte, kedy sa ten bôčik udil, lebo je studený? Odkedy pán Al ochorel, kuchári si robia, čo chcú. Sme loď bez kapitána. Hej, ako chceš, zdrejmne si, kamoš. Naše jedlo je zlé a keď ho odnesiem späť na výmenu, tak sa sťažujú alebo hádajú. Ja nechodím dopredu trhať zákazníkom menu z rúk. A ja sa tu nevraciam s údenými krídelkami však. Ale keď chutia odporne, zákazníci ich nechcú jesť. Je studené. Makaróny so syrom sú studené. Väčšina jedál je predpripravená. Napríklad údené mesa, tie prihrievajú. Všetky prílohy. Len to naberú do misiek a nič viac. Všetko v poriadku? Takto som si teplé rebierko nepredstavovala. Zákazníci od nás odchádzajú nespokojní. Včera tu bolo pekelne mŕtvo. Chcel by som vidieť, aby moja dcéra tento podnik riadila. Ale zatiaľ to nerobí. Natalie nikdy nevidno v kuchyni. Sem tam sa staví, možno keď má hlad. Dáš mi lyžicu, prosím? Príde si dať raňajky, alebo príde a len ma škrtí. Chutná. Má pocit, že sa všetko robí samo. Chcem ísť domov. Al a ja máme svoju pracovnú morálku. A Natalie s nami nezdieľa. Ja som taká pokojnejšia manažérka. Nerozhádžem ma len tak hocičo, ani keď sú problémy. Je to zbytočne vyhodená energia. Mám po celej reštaurácii kamery, aby som z domu mohol kontrolovať, čo sa deje. A vidím, že to nie je, ako by to malo byť. Všetci vrátili makaróny so syrom. Za účty, nájomné, réžiu a tak ďalej sme v dlhoch asi 200 000 dolárov. Dostali sme sa do bodu, kedy potrebujeme pomoc šéf kuchára Ramseyho. Inak sme skončili. Pred návštevou reštaurácie súhlasil šéf kuchár Ramsey so stretnutím s jej majiteľom, Alom, ktorý ho o to poprosil. Zdravím. Gordon. Ako sa máte? Al. Rád vás poznám. Vďaka, že ste prišli. Nie je za čo, ja ďakujem. Prosím, sadnite si. Veľmi ma teší. Hej, aj mňa. Tak, mravte. Reštauráciu vedieme ako rodina. Moja dcéra a žena, ale viete,
Ja by som už rád išiel do dôchodku. Jasné. A musím presvedčiť svoju dcéru, aby ju prebrala a viedla, ale... Takže plánujete predať opraty? Presne, lebo mám zdravotné problémy. To ma mrzí. Áno, robí mi to ťažkosti. Spomenuli ste dcéru. Koľko má rokov? Má 32. A aká je schopná? Rozumu má dosť. Dobre. Len keby ho používala. Jasné. Vyzerá to tak, že dostala túto nádhernú reštauráciu na podnose. Presne. A vás hnevá, že nedrží opraty? A nesnaží sa. A nesnaží sa. Áno. A keď ste mali zdravotné problémy, takže ste to nemohli viesť. Ako to išlo? Nijako, Gordon, nijako. Jasné. Dozeral som najlepšie, ako som mohol. Dozerali ste z domu? Áno, mám tam bezpečnostné kamery, takže vidím reštauráciu z domu. Sledujete svoju reštauráciu cez bezpečnostné kamery? Hej, mám asi 18 kamier. 18 kamier? Áno, 18. Al! Ja len chcem vidieť, čo robia. To je všetko. Tak, ja sa presuniem do reštaurácie a potom sa tam dobre poobzeráme. Áno, dobre. Ale očami, nie vašimi kamerami. Uvidíme sa v reštaurácii. Ďakujem. Ďakujem, že ste prišli. Okay. A jazdite opatrne. Budem. Aká nádherná budova. Wow. Zdravím. Dobrý. Ako sa máte? Fajn, a čo vy? Rád vás vidím. Volám sa Gabe. Teším ma, som Gordon. Viem. Ako sa máte? Ahoj, Natalie. Dobre, a vy? Takže meno Mishon pochádza... Moje stredné meno je Mishon. Takže reštaurácia sa volá po vás? Presne. Interiér je nádherný. Pozrite sa na to. Ďakujeme. Takže už som stretol vášho skvelého manžela. Porozprávali sme sa a povedal mi pár vecí. Chcem vedieť od vás oboch, aká je vaša úloha. No, ja rada pracujem vpredu so zákazníkmi. Dobre. A vaša hlavná každodenná náplň práce? Ľudské zdroje. Aha. Takže robím výplaty a také veci. Často sa skrývam vzadu. Skrývate sa vzadu? Zostávam vzadu. Mám veľa papírovačiek a tak. Takže v reštaurácii nefungujete. Podľa Ala sú veci, ktoré by ste mali robiť a nerobíte. Vážne? Kedy ste tu naposledy pomohli? Ste stále taká tichá? Nie. Nie. Len spracúvam, čo ste povedali, že nič nerobím. Viem, len chcem povedať, že keby mne moji rodičia dali takúto reštauráciu s mojím menom nad vchodom, chcel by som v nej aj spať. Robil by som trochu viac než výplaty. Som zvedavý na jedlo, dobre? V podstate povedal, že som len také lenivé decko s menom na budove. To ma naštvalo, cítim sa nerešpektovaná vo vlastnej reštaurácii. Povedal, že nerobím nič, iba výplaty? Viete, to nebol len podraz, totálne ma zhodil. Ďakujem veľmi pekne. Nemáte za čo. Vyberte si zmenu a ja vám zatiaľ donesiem krídelka ako predjedlo. Výborne, ďakujem. Dobre. Teším sa na to, že šéfkuchár Ramsay Natalie povie veci, ktoré sa ja neodvážim. Lebo sme jej rodičia, je to viac než len obchodný vzťah. Je to osobné. Zdravím, ako sa dnes máte? Ako sa máte vy? Mám sa fajn, vítajte v Mishon. Ďakujem. Som to Desha. Krásne meno a vaše vlasy, dokonalosť. Ešte nevidel takú krásnu veľkú černošku ako ja. O tom to bolo. Bol hotový z kučier a tak. Ste takáto upravená vždy, alebo je dnešok špeciálny? Dnešok je špeciálny. Nezarábame tu takmer žiadne peniaze, takže si to nemôžem dovoliť každý deň. Ako dlho tu pracujete? Som tu 2,5 roka. A podľa vás, aký je tu najväčší problém? Manažment. Manažment. Takže, čo robí Natalie? Pravdu. Čo je jej úloha? Dávať pozor, aby nám zaplatili. A to je asi všetko. Dobre. Natalie, je s ňou problém. Je lenivá. Povedala som to. Je to tak? Začneme s údeným kuraťom a labužníckým šalátom. Dobre. Hovädzí bôčik, bravčové rebrá. A príloha? Kukuričný chlieb, zemiakovú kašu a aj zemiakový šalát. Bohužiaľ, zemiakový šalát nemáme. Nie je zemiakový šalát? Nie. Vážne? Hej, kuchyňa... Kuchyňa čo? Neradi šúpu zemiaky, je to pravda. No, áno, je to tak. Fajn. Poprosím zelenú aj pečenú fazulku. A samozrejme fazuľu vigna. Dobre, nepočula som, že chcete sladké zemiakové sufle. Dobre. A zelený kel, makaróny so syrom.
Hneď vám prinesiem vaše jedlo. Vďaka. A toto je to údené kuracie krídlo, aha? A kedy sa udeli? Dnes ráno? Dnes ráno, áno. Krása. Výborná vôňa. Vďaka. Údené kuracie krídelko. Do frasa. Suché. Jaká škoda, lebo omáčka je chutná. Ale to meso... príliš suché. To je sklamanie. Takže som zvedavá, čo si myslíte. Vo vnútri bolo suché. Vážne? Zistíte, kedy ich hudili? Jasné. Vezmem. Ďakujem. Ďakujem. Bola som v šoku, že šéf kuchárovi Remzimu nechutili naše krídelka. Nahnevalo ma to, lebo sa mýli. Ďakujem. Nech sa páči. Tie krídelka boli suché. Hamba. Nuž, vitajte v Mission. Aspoň mohli byť šťavnaté. Prečo boli suché? Lebo podvádzajú. Podvádzajú? Mhm. Je im to jedno. Ďakujem. Páni. Je to várka z dnešného rána. Tie sú zo včerajška. Toto je zo včerajška? OK, šéfe, nemala som pravdu. Boli to včerajšie krídelka. Do frasa. Vidíte, vedel som, že nechutia čerstvo, ale prečo podávajú včerajšie krídelka dnes? Nemôžem dnes dostať dnešné? Ja neviem. Len sa pýtam. Ahoj, pripravený na rock'n'roll? Teplý mesový šalát a všetky prílohy. Dobre, poďme. Dobre, poďme. Už je to tu. Krása. Bože, to je rýchlosť. Lietajúca makrela. Nech sa páči, pane. Ďakujem veľmi pekne. Nemáte za čo? Toto je labužnícky šalát s udeným kuracím. Hnus. Paradajky sú pokazené. Fuj. Kde je moja krásna dáma? Tu som. Je mi ľúto, ale paradajky sú staré a nechutné a zhnité. Nebola som vôbec prekvapená. Ďakujem, prosím. Videli ste kuchyňu? Vôbec sa nestarajú. Ten šalát, paradajky, jedna je stará a na druhej čosi biele. Nemyslím si, že je to problém, ale... Vážne? Ja nie som kuchárka, takže neviem. Myslím, že je to fajn. Presne tak, veď ty máš len meno na budove. Zobuď sa. Rebierka. Vyzerajú sucho. Je to suché a štiplavé. Mali by odpadávať od kostí, ale sú suché. Kukuričný chlieb. Fuj. Ježiši. To je už naozaj suché. Vyzerá to, ako by to prišlo rovno zo Sahary. Ako hrst piesku. Ako piesok v presýpacích hodinách. Dievča, skazili tomu chlapovi všetko jedlo. Do frasa. Kazia jedlo všetkým. Fazuľa vigna. Hrozné. Úplne šokujúce. Dobre, tu som. Dobre, sadnite si. Sadnite. Fajn. Dobre, zavrite oči. OK. Čo do čerta? Neotvárajte oči. Nechcem to jesť. Naše jedlo je hnusné. Otvorte. Ako to chutí? Hnusne. A čo to bolo? Fazuľa vigna. Môžete otvoriť oči? Hej, sú hnusné. Fazuľové nápoje. Trafil klinec po hlavičke. Máme problémy. Ďakujem. Nemáte za čo, musím sa potom napiť. Som v Georgii však, áno. Ale cítim sa ako v base. Sú hrozné. Pečené fazule s keľovým prívarkom? Hnus. Príliš sladké, odporné. Hovädzí bôčik. Je gumený, suchý a štipavý. Pozrite na to. Mohli by ste ho podávať ako sušené meso. Ako hračka pre psa. Neviem toho o údení veľa. Neviem vlastne veľa ani o varení, ale viem, že toto nie je správne. OK, vezmete ma do kuchyne? Bude tam riadny cirkus. Podávať takýto bôčik, neviem, čo to robíte. Ó, bože, ide šéf kuchár.
Ešte uvidíte. Čo sa tu do čerta deje? Keď si Ramsay myslel, že to už nemôže byť horšie, zistil, že môže. Je to také hrozné. A Natalin prístup? Nie, neodmietam pravdu. Ramsay ho takmer donúti k odchodu. To je snáď vtip. Po ochutnávke menu, ktoré sa dá nazvať pri najlepšom biedne... Podávať takýto bôčik, ani neviem, kde mám začať. ...sa chce šéf-kuchár Ramsay porozprávať s ľuďmi, ktorí sú zaň zodpovední. O bože, ide šéf-kuchár. Kde je Al? Oci? Áno. Poďte dnu, prosím. Takže toto je... Archie. A toto je... Terence. Áno, pane. Rád vás poznávam. A vy? Tyrell. Poďte sem, nech vás vidím. Kelvin, dobre. Ďalší kuchár. Poďte sem. Joe. Takže kto je šéf kuchár? Vie to niekto? Ja nevarím, ale... Vy nevaríte. Nie, pane, nie udené meso. Niečo sa mi tu nezdá. A čo tu robíte vy? Ja udím mesa. Bolo niečo z toho, čo som ochutnal udené dnes? Bôčik. Ten úbohý odpad sa udil dnes? Nie, dnes. Vyzerá to lákavo? Nie, pane. Nevyzerá. Kedy sa to varilo? Myslím, že v sobotu. V sobotu. Takže dnes je útorok. Naozaj si myslíte, že sem prídu zákazníci, ak vedia, že údite 3-4 dní pred podávaním? Ako ich zohrievate? V mikrovlnke. V mikrovlnke. No tak. To je nechutné. Pre živého Boha. Jedol som dnes niečo, čo nebolo v mikrovlnke. Šalát. Ty génius, samozrejme, sprostý šalát sa neprihrieva. Ľudia, ja sa nesmejem, som vážne sklamaný. A Natalie, nepotrebujete mňa, aby som vám povedal, že je bôčik gumený. Keby po mne moji rodičia nazvali reštauráciu, dal by som si záležať, aby mala to najlepšie údené. Moja dcéra nerobí, čo treba, aby sa táto reštaurácia pozbierala. Ja skrátka ani neviem, ako to mám nazvať. Neviem, čo povedať. Totálne peklo. Nemám slov. Deň prvý, 17:40. Po obede, ktorý bol takmer celý z mikrovlnky, sa šéf-kuchár Ramsay pripravuje na pozorovanie podávania večere. Dobrý večer, vítajte v Michelne. A pre vás, pane? Ja si dám kuracie prsia. Dobre, ideme do druhého kola. To teda ideme, sestra. Čo je to za zvuk? Mikrovlnka. Do čerta, mikrovlnka. Čo je toto? To je omáčka. Tri bôčiky. Tak toto robia. Všetko len hodia do mikrovlnky. Je to trápne. Ježiš, a čo je toto? Bôčik. A čo tie vrecká? Všetko umijú a zabalia do nich. To je šialené. Ani nevaríte, iba prihrievate. Odkiaľ to máte? Ja neviem, tak toto zohrievame. Boli ste v nejakej inej reštaurácii v Atlante? Videli ste? Nebola som v inej. Nikdy ste nevideli inú kuchyňu? Nie. Toto ma úplne dostalo. Nikdy som nič také nevidel. Nikdy. Ramsay kritizuje každú jednu vec, čo robíme. Len preto, že sa mu to nepáči, to ešte nemusí byť zlé. Ukážte mi udiarne. Dobre. Prosím. Pozrite sa na ne. Viete, čo ma bolí viac než všetko ostatné? To, že tu máme to najúžasnejšie vybavenie a aj tak je produkt na hovno. Bôčik, morčacie, kuracie. Vyúdite v tomto. Potom nakrájate, zabalíte, vychladíte a potom zohrejete v mikrovlnke. Presne. Dáva to zmysel? Mohli by ste to otvoriť, prosím. Pozrite sa na to. Ako dlho sú už tam? Ako dlho sa robia? Cez 2 hodiny. Takže sú tam 2,5 hodiny. Presne pripravené na večer. Sú pripravené. Tieto. Chcem ochutnať. Teraz. To je výborné. Toto som chcel. Dobre. Sú hotové, sú výborné. My prihrievame zbytky zo včera a tieto sú pritom dokonalé. Natalie, nenakukujte a potom neutekajte. Musím s vami hovoriť. Takže tu máme Rolls Royce medzi úderňami. Totálne úžasný. A máte tu toto úplne čerstvé meso. Správne. Ale nemôžeme ho hneď podávať? Na to sme sa snažili prísť. Nie je to žiadna veda. Natalie nedokáže túto reštauráciu viesť. Nie je tu žiadna štruktúra, iba hrstka ľudí a všetci si robia to svoje. To nedáva zmysel. Koľko také úderne stoja? Zhruba. Každá stála $17,000. $17,000 každá?
Áno. Takže tu máte dokonalo vyúdené meso zohrievané v mikrovlnke za 200 €. Aký to dáva zmysel? Zatiaľ, čo chutné čerstvé meso sa odkladá na druhý deň, kuchyňa vydáva tanier za tanierom prihrievaného jedla. Hovädzí bôčik. Nie, šťamnatý. A samozrejme medzi hostiami vládne sklamanie. Je to suché. Toto ide von? Áno. Ako by to osral pes. Nie, no tak. Kura je veľmi suché. Áno, majú pravdu. Kosti sú suché. Chlapci, ten burger mal byť prepečený. Daj mi pokoj. Kam to všetko ide? Nechutilo im to. Dobre, tak. Povedali len, že im nechutilo. Natalie nespravila nič. Je to tvoj biznis a je ti to jedno. Do čerta. Je normálne, že sa vracia späť toľko jedla? Áno. Celé je to nezorganizované. Ide to bez šéfa. Presne tak. Je to naozaj nepríjemné, lebo Natalie nás sklamala. Musí sa spamätať. Ako sa večera blíži ku koncu, poďme. Gordon začína inšpekciu kuchyne. Čo je to tam? Kura z pred 6 dní. A tu? Toto. Toto je zo včerajška? Áno, pane. A tieto tu? Ak ste ich robili včera, prečo ste to robili? Pozrite, musia tu byť tisíce krídelok. Títo ľudia si ani nezaslúžia robiť v reštaurácii, vážne. Nikdy som nevidel toľko krídelok za celý svoj život. Horúce, napchaté v chladničke. Tomu sa tuším vraví úlet. Áno, je ich tu viac. To je zlé. Veď je to ako masový hrob. Pri cene $1.67 za krídlo. Aha. Áno, šéfe, USA. Zhrozený z toho, koľko jedla sa pripravuje vopred. Pozrite, musia tu byť tisíce krídelok. Sa šéf kuchár Ramsay rozhodol konfrontovať Natalie a jej ľudí s realitou. Môžete ísť so mnou do kuchyne? Prosím, všetci. Ďakujem vám. Poďme, poďme. Čo do čerta? Žartujete? A bože môj. Prečo máte 100 udených krídelok? To hádam nemôže byť pravda. Som absolútne zdesený. Čo sa tu do čerta deje? Obslúžili sme 100 zákazníkov a všetko toto jedlo si necháme do zajtra alebo pozajtra, alebo kto vie dokedy. A pritom tam máme udiareň plnú čerstvých krídelok. Je mi do plaču, že toto tu sa servírovalo namiesto tých čerstvých. Nikdy som nevidel horšiu, nezorganizovanejšiu skupinu. Nikdy som nič takéto nevidel. Len pohľad na to jedlo na linke ma úplne ohromil. Ozaj šokujúce. Dívam sa na to a rozmýšľam, veď to mohlo ísť do môjho vrecka ako výplata. Máte tu najlepšie vybavenú kuchyňu, nádhernú jedáleň, more personálu. Ale všetky tieto výhody nedokážu zachrániť to, akým spôsobom pracujete. S hlavou v oblakoch. Neskutočné. Váš najväčší problém? Systém. Presne tak. A vy to akceptujete, lebo to posielate von. Takže potvrdzujete, že to stačí. A vaše meno svieti tam vonku. A vy tu len sedíte a budete závislá na rodičoch ešte ďalších 30 rokov. Niekto musí zakročiť. Ak sme tieto urobili dnes večer, tak ich máme po šichte vyhodiť? Je to ľahké. Koľko dnes máme zákazníkov? 100. Koľko porcií krídelok sme predali? Zhruba. 25? Hej. Tak toľko stačí. To hádam, nemusím vravieť. Len si myslím, že ste slepá. Nie, nie som slepá, učím sa. Ale učiť sa znamená zapojiť sa a prebrať zodpovednosť. Dobre. Natalie, môžem na slovíčko, prosím? Ostatní zatiaľ zostaňte tu, spočítajte tie sprosté krídla. Netušila som, že Ramsay bude taký kritický. Šéf kuchár Ramsay nerozumie mnohému, čo tu robíme. Prehnal to. Svieti tam vaše meno.
Tento podnik má meno po vás. Povedzte mi medzi nami, prečo ste nezasiahli? Nebudem tam hore sedieť a vrieskať po nich. To od vás nikto nechce. Viete čo? Na vašom mieste by som sa netváril ako slečna perfektná. To nerobím. Ale robíte. Nerobím. Ale áno. Nerobím. Ale robíte. Najväčší problém je, že vám to nikdy nikto nepovedal. Dobre. Narodili ste sa so striebornou lyžičkou v ústach. Neviete makať. Ja... Musíte zdvihnúť zadok a niečo s tým urobiť. Čo budeme robiť? Pôjdeme za ockom? Alebo mamou? Úprimne. Ak neviete chytiť do rúk opraty, tak ich radšej dajte niekomu inému. Veď sem predsa nechodím každý deň, aby som nič nerobila. Ale áno. Už konečne otvorte oči. Dostali ste nádhernú reštauráciu ako na podnose. A je vám to jedno. Nie je mi to jedno. Vy mi oponujete? Keby som bol manažer ľudských zdrojov, do 2 minút letíte. Podstata je, že to nechcete. Vtip. Áno, jasné. Natalina neschopnosť riadenia spôsobila, že je personál frustrovaný a nevýkonný. Dobré ráno. Dobré ráno. Aby to pochopili, Gordon požiadal rodinu, aby zostala v kancelárii a sledovala schôdzu s personálom cez kamery. To bol ale šialený deň, čo? Áno. Potrebujem zistiť, aké máte problémy. Chýba kuchyni šéf? Áno. Z toho sú všetky naše problémy, preto sa všetci tak správajú. Jasné, takže kto rozhoduje o tom, kto bude kde pracovať? Všetci sa len tak zaradia. Robíte to po svojom? Áno. Čo? Aby sme zvládli večer, tak sa ich vždy pýtam, kde chce kto pracovať. Vážne? Vážne. OK, prečo stále ľudí prehadzujú? Ak vieme, že je Keno najlepší v strede, tak prečo je v piatky a soboty zahrabaný vzadu? Nedáva mi to vôbec zmysel. To si vypijeme. Prečo je to tak? Ak nepracuješ, kde ťa potrebujeme, ako to máme zvládnuť? Základ nie je súdržný. Toto je môj problém. Všetko ide hladko. Urobíme objednávku pri stole a potom bum. Och, nepovedali sme ti, že toto nemáme? To je skrátka hlúpe. Väčšinou ti to povieme, ale nepočúvaš. Mám ti ukázať prázdne vedro? Nie, nechcem vidieť prázdne vedro. To som nepovedala, to ty. Je to dvojsečná zbraň, ale trpia vždy zákazníci. Všetko je zanedbané. V podstate si všetci robia, čo chcú. A všetci sa hádajú, lebo to nikto neriadi. A tak sú všetci nervózni. Keby sme mali v kuchyni šéfa... Verím, že by to bol obrovský rozdiel smerom k lepšiemu. Potrebujeme vedenie. Nedostávate príkazy od Natali? Od koho? Natali sa nestará tak, ako by sa mala. Je to zlé. Je to tvoj podnik, tak predsa rob niečo. Základ je, že loď nemôže fungovať bez kapitána. Musíme mať vedenie a bodka. Je to strašné. Nikto nedrží opraty a smerujete... Do záhuby. Fajn. 2 sekundy, prosím. Bolelo ma vidieť a počuť tú konverzáciu. Mala som pocit, že väčšinou vinili mňa a bolelo to. Volajú o pomoc. Ináč by tu neboli. Žobrú o... Vedenie. O príklad, o vodcu, kapitána, o svetlý príklad, o inšpiráciu, ktorá tu pre nich bude 10-12 hodín denne a zavedie systém. Dobre. Viete, je to vážne. Natali, myslíte si, že ste pripravená postaviť sa a popasovať sa s týmto problémom? Viem, že som pripravená. A chcete to? Chcem. Poďte so mnou, na chvíľu, poďte. Gay, poďte sem. Prosím. Chcem počuť, ako svojim rodičom vravíte, ako veľmi to chcete a čo to pre vás znamená. Oci, povedal si mi, že to nerobím pre nikoho iného, iba pre seba. Že buď môžem tento podnik viesť ja, alebo ho predať. Chcem si byť istá, že vízia a sen môjho otca sa splní. A budem tvrdo pracovať na tom, aby sa to podarilo. A aby si mi mohol veriť. Budem tvrdo pracovať. Naozaj. Dobre. Spokojný? Spokojný. A ešte chcem veľké objatie.
Bolo úžasné počuť ju, ako nám so ženou vraví, že to zvládne. A ja dúfam, že sa sústredí na to, aby tento biznis išiel ďalej. Ak vôbec niekedy chcete odísť, teraz je na to čas. Michonne je veľmi dôležitý odkaz môjho otca. Je to jeho celý život, takže tu budem pre neho. Keď Natalie vyjadrila svoje odhodlanie urobiť všetko, čo treba, aby táto reštaurácia fungovala... Som pripravená prevziať to a chcem, aby ste mi verili. Šéf-kuchár Ramsay je pripravený pomôcť jej. Poprvé, veľmi ma dojalo, keď som videl, ako vravíte rodičom, čo to pre vás znamená. Viete čo? Verím vám. A som na vašej strane na 110%. Dobre. Nebojte sa chýb. Nerobte si s nimi starosti. Dobre. Ja som ich spravil tisícky. Šéf-kuchár Ramsay mi poriadne otvoril oči. Najprv som bola skeptická a urazená, ale teraz mu už verím. Musím s vami prebrať niečo veľmi dôležité. Chcem, aby ste určili niekoho, kto sa stane hlavným kuchárom. Niekoho, kto bude obsluhovať udiareň, koordinovať nákupy a všetko kontrolovať. Premyslite si to a poďme do kuchyne. V kuchyni chýba šéf. Tam musím začať. Dobre, počúvajte ma. Natalie vám chce niečo povedať. Dobre, páni, vplávali sme do nových vôd. Terence, ty si tu už roky a myslím si, že máš srdce na pravom mieste. Odteraz chcem, aby si bol hlavou kuchyne. Skvelé. Veľmi sa teším, že ma Natalie pasovala za šéfa kuchyne. Som na to pripravený. Tak poďme do práce a uistite sa, že je všetko 100%. Jasné. Bolo úžasné prebrať velenie. Tak toto má vyzerať. Konečne viem, čo mám robiť, aby táto reštaurácia napredovala. Vy ste šéf, tak šéfujte. Jasné, šéfe. Áno. Áno. Dobre. Keď sú šéfovia na svojich miestach, Ramsay má ešte jednu dôležitú zmenu, ktorú daruje personálu. Dobré ráno, ako sa máte? Dobré ráno všetkým, rád vás vidím. Poprvé, kde je Al? Doma oddychuje. Dobre. Je na čase ukázať vám menu, aké si tento nádherný podnik zaslúži. Pripravený? Áno. Poďte k baru, prosím. Ó, páni. Zoberte si jedno a podajte ďalej. Nové menu. Ľahko sa číta, je to jasné a príjemné menu. A čo je dôležité? V okruhu 160 kilometrov nie je reštaurácia, v ktorej majú také udiarne ako vy. Tie udiarne sa vyrovnajú štyrom zamestnancom v kuchyni navyše. Len ste ich poriadne nevyužívali. Takže sme ich zapojili do menu tak, že sú jeho chrbtovou kosťou. Tak od začiatku. Sendvič s bravčovým a vynikajúcim kukuričným píre na vrchu. Mňam. Mňam, áno, úplne úžasný. Ďalej, to najúžasnejšie hovädzie pliecko. Krásna polovica kuraťa, výborné. Údené kuracie krídla. Pozrite sa na ich veľkosť. Potrebujeme k tomu podávať viac než túto porciu a potom omáčky. Každý stôl má tieto úžasné omáčky. Nádhera. Presne takto som chcela, nech to vyzerá. Skvelý pocit. Áno. Som taká šťastná. Mám pre vás špeciálny dar, pretože tu teraz šéfujete. Chcem vám predstaviť niekoho veľmi vzácneho. Šéf-kuchár Adam. Ránko. Ako sa máš? Skvelo. Rád ťa vidím. Tento mladý muž je expert na grilovanie. Trénovali ho tí najlepší. Zariadil som, aby s vami zostal celý mesiac. Skvelé. Čo vravíš na tie udiarne? Sú dokonalé, veľmi sa teším. Takže, obrovská pomoc a podpora. Ak to poriadne nevyužijete a nebudete sa o ten mesiac držať... O to sa nebojte. Tak ste blázon. O to sa vážne nebojte. Šéf-kuchár Adam je naša záchrana. Ani netuší, aká veľká. Už teraz ho milujem. Ďakujem ti, Adam. Ja ďakujem. Vidíme sa hneď, áno? Rád som ťa videl. Chcem jesť. Dívam sa na to všetko jedlo a chcem jesť. Do toho. Áno. Pane Bože, dobrota. Bolo to úplne úžasné. Som viac než nadšená, že budeme podávať čerstvé jedlo. Myslím, že by sa v jedálni zišiel aj vozíček, ale nie je naň miesto kvôli stolom. Viete, že sú rebierka dobré, keď ich môžete oddeliť vidličkou? Všetko je také dobré. Ó, Bože. Potrebujem tanier.
Toto budem predávať s hrdosťou. Dúfam, že toto nové menu symbolizuje zmenu a ukáže, že odteraz už budeme len stúpať. A kto má teraz odtiaľto od guľa? To by som rada vedela. Znovu otvorenie sa blíži a Terence sa pripravuje na svoju novú úlohu hlavy kuchyne. Kuchár Keno, pripravený? Jasné, šéf. A Natalie s podporou svojho nového poradcu Adama sa chytá svojej vedúcej úlohy. Ak máte šancu zaujať, tak je to dnes večer. Jasné. Držať opraty a dať im pocítiť, kto je boss. Dobre. Poďme. Som pripravená. Poďme. Budem sa veľmi snažiť ukázať šéfkuchárovi Remzimu, že to zvládnem. Ja som tá Mission z Missionu. Deň 3, 18.06, znovu otvorenie. Na znovu otvorenie Mission čakajú hostia po celej ulici zvedaví na nový jedálny lístok. Sme plní hneď od začiatku, radšej príďte skôr. A aby ešte podporil pozitívne vibrácie, pozval šéfkuchár Remzi skupinu miestnych vplyvných odborníkov na barbecue. Pri tomto veľkom stole sú veľmi dôležití ľudia. Robia festival s účasťou 15 000 ľudí. To je ono. Prvý dojem bude ten, ktorý pretrvá. Musíme sa snažiť. Zdravím, ja som Mission. Som jedna z majiteliek a chcem sa vám osobne poďakovať, že ste prišli, lebo som sa dopočula, že aj vy robíte barbecue. Dáme si údené krídelka. A nakladanú zeleninu? Dobre. Sú to nugety zo sumca, vynikajúce. O, vážne? Aj to tu. Kto bude hlásiť? Hovorte spolu, ľudia. Potrebujem sendvič s údenou kuracinou. Mám ten kurací sendvič. Nugety zo sumca. Natalie vie, že kuchyňa je pod Terencovým vedením v dobrých rukách. Ty, vrátim sa o 5 minút. Dobre, mám to, šéfka, mám to. Takže sa ide pozrieť do jedálenskej časti na hosti. Boli ste už niekedy u nás? Všimnite si, že sme urobili pár zmien. Ako som prechádzala reštauráciou, nabudilo ma to. Všetko údime priamo tu u nás. Naše mäso je veľmi jemné. Cítila som sa skvele, robila som svoju prácu a dobre. Ale o pár minút majú už kuchári problém zvládnuť nové menu. Potrebujem hranolčeky! A nedokážu nájsť spoločný rytmus. Chlapci, nemali by sme čakať na hranolčeky. Jedlo trvá dlho. Mám hlavné jedlá tu aj tam. Sme prepchatí. Už asi pol hodiny čakáme na predjedlo. Čakajú 30 minút na pečené kura. O, nie. No tak. Kde je kapusta? Vravte! Tri veľké vajcia, potrebujem ich tu. A kukuricu? Ešte na to treba kukuricu. Trochu ma to zavalilo, lebo každý už na jedlo čaká dlho. Decká, ľudia sa začínajú sťažovať na čakanie. Takže teraz trochu všetkým klesla nálada. Všetci musíme pracovať spolu. Máme tu problém. Hostia sa sťažujú. Nechcem v tomto okienku ďalší tanier, kým nedokončíme toto. Neviem, ako to zvládneme. Toto je čistá nočná mora. Znovu otvorenie Mission beží 45 minút. Hostia sa sťažujú na dlhé čakanie. A hoci kuchári varia o dušu, objednávky sa nedokončujú, takže stále stoja na kuchynskej linke. Nechcem v tomto okienku ďalší tanier, kým nevybavíme toto. Zákazníci sú stále hladní. Som hladná. Aj tí dôležití. Takže v kuchyni sú trochu pozadu. Dobre. Panikária a bezhlavo kladú jedlo do okienka. Jeden tanier na druhý a jedlo vysychá. Takže sa musia nadýchnuť, vypratať linku a začať odznova. Dobre. Šéf kuchár Remzi si ma vzal na bok a vysvetlil mi, že môj job je nabehnúť do kuchyne a prinútiť kuchárov počúvať. Potrebujem vyprážaného sumca a to rybie suflé som chcel už včera. Terence, počúvaj ma. Áno? Musí mať istotu, že nezačnete ďalšiu objednávku. Dobre. Kým nevybavíme toto. OK. Kelvin, chcem vidieť, že sa sústredíš a nielen hádžeš taniere jeden za druhým. Tak dobre, do toho. Áno, madam. Začnime. Veľa vecí tu stojí, potrebujem tri krídielka, okamžite. A aj ten burger, lebo blokuje okienko. Dobre, len tak ďalej, áno? Hneval som sa, lebo stále som mal v okienku jedlo. Čakám na toho sumca, chlapi! Ale Natalie ma upokojila, že to nie je koniec sveta, takže sústrediť sa, dýchať a makať. Poďme, ľudia, toto sme tu už mali. Kedy bude sumec v košielke? Sumec v košielke, makám na ňom, šéfe. Natalie pomáha svojej kuchyni vrátiť sa na správnu cestu. Poďme, hovorte spolu, pohyb. A prišla aj na nápad, ako zabaviť svojich vzácnych hostí. Rada by som vám ukázala naše udiarne. V kuchyni to trochu škrípalo, tak som vzala ľudí z grilovacieho festivalu, nech sa pozrú na naše udiarne. Toto sú naše zlatíčka. Tieto majú asi 4 roky. Každý z nich zvládne 300 kg. Môžem si ho odfotiť? Áno, môžete. Veľmi sa im páčili, rada vidím na tvárach ľudí radosť.
Máme krídelka na 4 alebo 5 mrieškach naraz. Krása. Ako dlho sa robia? Pliecko trvá asi 12-14 hodín, podľa váhy. Fajn. Myslím, že sme mali celkom úspech. Ďakujeme. Ďakujem, ďakujem. Natalino rýchle uvažovanie potešilo expertov na barbecue. Makaróny so syrom a suflé sú hotové. Tu je to. A zároveň získalo kuchyni čas, aby všetko dobehli. Urob nugety. Dobrú chuť. Hej, ako to ide? Dobre. Keno, ako to ide? Nádherne. Dobre. Natalie nám pomohla dostať sa späť slovom aj činom, komunikáciou. Toto už môže ísť? Áno. Tak to vezmi. Natalie urobila dojem na personál. Je to výborné. A menu urobilo dojem na hostí. Vedie, ako urobiť krídelka. Dobre. Michonne. Ďakujem. Dobre.